Niekoho z vás dnes čakajú oslavy, situácia, ktorá vám bude príjemná. Máte sa otvoriť radostným okamžikom a privítať nádherné energie. Je dobré si uvedomiť, že jediná ruka, ktorá vám pomôže, je tá, ktorá vychádza z vášho ramena. Takisto, že vôľa človeka je jeho nebeskou ríšou a nebo nemá žiadne hranice a vy sa máte naučiť prepojiť v sebe nebo a zem. Odhodlane kráčajte za svojimi cieľmi. Prevezmite zodpovednosť za svoj osud. Pre niektorých z vás nastal koniec istej situácie. Vo vašom živote sa odohraje prenikavá zmena. Ako sa hovorí, staré a prežité sa s vami rozlúči, aby uvoľnilo cestu niečomu novému. Zmeny sa týkajú vonkajších podmienok a táto zmena prinesie zmenu vnútorného prežívania. Je tu reč o prirodzenom konci. Je potrebné trochu viac zamerať sa na rovnováhu. Nejaká situácia či situácie spôsobujú výkyvy hore-dole. Pomohlo by urobiť si poriadok v situácii, ktorá nie je stabilná. Je potrebné zaujať pevné stanovisko a prispôsobiť sa výkyvom hore a dole, ale vytvoriť pritom stabilnú situáciu. Niekto z vás ste sa oslobodili od niečoho. Dá sa povedať, že idete smerom k realizácii vlastnej osobnosti. Môžete očakávať nejaké vyriešenie či východisko z istej problémovej situácie. Nazvime to, že sa oslobodíte od niečoho, čo vás obmedzovalo. Život je plný veľkých i malých bytiek. Trik spočíva v tom, aby ste si vybrali, ktoré z nich budete bojovať. Spotrebovávate drahocennú energiu na záležitosti, ktoré sú príliš malé na to, aby na nich skutočne záležalo. Zdá sa vám, že nakoniec bojujete stále tú istú bitku? Nie je hanbou odísť z boja, ak nestojí za námahu. Ak však bojujete za niečo dôležité, nevzdávajte sa, ste odolnejší, než si myslíte. Vo vašom okolí je niekto mladý, kto je na vás závislý v práci alebo v nejakej finančnej oblasti? Mohlo by ísť o jedno alebo viacero vašich detí, ak ich máte. Ak áno, uistite sa, že akékoľvek pomoc, ktorú im poskytujete, ich vedie k samostatnosti. Niekto tu uvažujete, alebo ste uvažovali o začatí niečoho nového, alebo o tom, že by ste začali odznova v novej práci. Možno je práve teraz ten správny čas, aby ste sa do toho pustili. Je vhodný čas na to, aby ste sa bližšie pozreli na svoje interakcie s druhými. Ste ochotní pomáhať, pokiaľ sa nemusíte príliš zblížiť? Ak držíte svoje srdce príliš v bezpečí, možno je čas opustiť komfortnú zónu a prísť medzi zvyšok sveta. Svoju duchovnú cestu si vytvárate sami pri každom kroku. Počúvajte tých, ktorí tu boli pred vami, ale urobte to podľa seba. Všetci máme v úmysle nájsť si čas na prejavovanie svojho duchovného ja, ale hektické životné tempo nás často od tohto cieľa odvádza. Je na čase, aby ste počúvali svoj vlastný vnútorný hlas. Je potrebné uvedomiť si, že skutočné bohatstvo by sa malo dotýkať všetkých životných oblastí. Bohatstvo dosiahnete vtedy, ak zvládnete duchovnú, citovú, tak aj fyzickú oblasť. Môžete nájsť vnútorné bohatstvo, ktoré je ukryté vo vás. Môžete očakávať život a obdobie, ktoré bude naplnené bohatstvom, stabilitou a bezstarostnosťou. Každý z nás má chvíle, keď sa mu zdá, že život je preťažený. Naše srdce je zlomené, alebo náš duch je zdrvený a zdá sa, že sa tak budeme cítiť navždy. Možno sa chcete spýtať sami seba, či
či sú veci naozaj také zlé, ako sa zdajú. A možno aj sú. Alebo či sa nechávate chytiť do špirály sebalútosti a zúfalstva, ktorá vás nikam nikdy neposunie. V oboch prípadoch by ste pravdepodobne mali zdvihnúť hlavu a poobzerať sa okolo seba. Možno je na konci tunela svetlo, ktoré vám úplne uniká, pretože ste sa tak veľmi zamotali do drámy situácie. Boh vám podáva pomocnú ruku a ak vezmete osud do svojich rúk a budete akční, čaká vás nová príležitosť, nový začiatok. Aby vznikla nová príležitosť, je veľmi dôležité podniknúť nový krok, novú aktivitu. Je na čase zahájiť nový projekt, myšlienku, akciu, pretože nikto nič nedostane zadarmo. A ako sa hovorí, bez práce nie sú koláče. Pozor ale na ignorovanie plánovania v horlivej túžbe, čo najskôr dosiahnuť výsledného prospechu.